Ivetka, čo nechcete, aby to iní robili pod oknom? Aby tam nečúrali. Nečúrali. Nečúrali, presne tak. To je tá milá príhoda ešte z minulého storočia. V Bratislave sme mali ten Tatra kabaret, a to sa tak traduje. A tam býval Ujo, ktorý rovno bývali dole. Čiže všetci, keď z Tatra kabaretu išli domov, tak rovno sa opreli pod tým oknom. Tam čúrali. No tak, čo urobil? Zobral 220, žili jednu takto, tú černú hnedú dal takto, takže boli dve. A keď tam už niekto prišiel, tak on mal namontovaný zvonček rovno pri okne, len takto vždycky zazvonil. Trnk. A ten elektrický prúd cez tú tekutinu, lebo je vodivá, zatrásol vracajúcim sa človekom z pitky domov. A takto ich on odnaučil, vďaka zvončeku a elektrickému prúdu, močiť pod oknami, tak ako Ivetka hovorí, že by sa to nemalo. Je to v našej tabulke. Je to tam.